Kontaktujem vás s možnou príležitosťou do budúcna. Pracujem s klientami, ktorým poskytujem prehľad o aktuálnych príležitostiach na celosvetovom trhu. Viete, využívate nejaké príležitosti mimo váš biznis? Jo, já se tam trochu orientuju, no. Nevolám vám s predajom ani s ponukou, skôr zistujem, či bude v poriadku, ak vás budem v budúcnosti kontaktovať, len v prípade, že sa mi tu objaví niečo skutočne zaujímavé, čo by pre vás mohlo mať hodnotu. Viete si také niečo predstaviť? Jo, to klidně zavolejte, no. Dobre, takže vy ste Peter, áno? Mhm. A počuli ste už od... Áno. Ne. Je to licencovaný obchodník, kde si viete vy založiť svoj obchodný účet. Vlastne založíte si to online bez nejakých financií, bez toho, aby ste platili za registráciu. Vlastne funguje to ako internet banking a vlastne viete si tam predať aj kúpiť vlastne jedným klikom, čo chcete. Ne, jako akcie, no, Bitcoin, nebo... Áno, to je niečo také, áno. Môj tým analytikov mi vyhľadáva hodnotné aktivita na trhu, príklad meny, komunity, akcie, spoločnosti a pokiaľ nájdeme niečo, čo sa dá lacnosť nakúpiť a drahšie následne predať, tak to následne využívame aj s obchodnými partnermi a takýmto spôsobom profitujeme na informáciách. Dokázali by ste si niečo také predstaviť? Jo, to by bylo super, no. Super, tak ja by som sa vám určite do budúcna, keď budem mať niečo zaujímavé pre vás ozvala, dobre? Skvěle. Uložte si moje číslo, ja ďakujem pekne, do počutia. Naschledanou.